sme na Salzburgringu, vidíte krásne prostredie Alp a mám za sebou, teraz som vystúpil z auta z prvého tréningu a veľmi krásna trať, môžem povedať. Je tu prvá zatačka hneď, jedno esíčko, veľmi krásne a potom dlhá rovinka, takže moje prvé pocity tu sú veľmi dobré a uvidíme, ako to pôjde ďalej, ale zatiaľ to je super. Máme za sebou prvý tréning, voľný tréning. Išli sme na starých pneumatikách, vlastne to bolo otestovanie prvýkrát na tejto trati. Počasie nám v celku vyšlo, aj keď je ešte troška chladno, ale ja si myslím, že veľmi dobré a zaostali sme za najlepšími, ktorí tu v minulých rokoch jazdili, majú ten okruh najazdený naozaj sekundu, aj nejaké drobné a to si považujem na starých pneumatikách v takýchto podmienkach za veľmi dobrý výsledok, takže dáva nám to nádej do celého víkendu. Išli sme sem s tým, že teda urobiť čo najlepší výsledok a k tomu teda robíme dostatočnú prípravu. Dúfam teda, že všetko vyjde tak, ako si predstavujeme a budem rád teda aspoň, aby sme ujazdili slušné miesto. Let's roll! Náš milý Ľuboško nám tu veľmi pracuje silno s počítačom. Vlastne on stiahuje dáta, ktoré sú v telemetrii, ktoré sú v aute a vlastne všetko tam vidí. Takže nemôžem nič klamať, že to nejde, ono to vážne ide a on to všetko uvidí, že? No tak áno, tak v podstate môžeme spätnou väzbou si skontrolovať vlastne, čo Maťo vyvádza nám na trati. No a vieme si teda skontrolovať vlastne všetky veličiny, čo sa týka rýchlosti a odstredivej sily a všetkých týchto záležitostí, technických záležitostí, ktoré vieme potom následne spracovať, aby sme teda dokázali vyhodnotiť, že či sa dalo ešte ísť lepšie. No a to im vlastne pomáha sa zlepšovať a zrýchlovať sa na tejto danej trati. A vlastne práve teraz to nejako Ľuboš konfiguruje, aby to vlastne fungovalo, lebo na to nejaké problémy robí. Takže uvidíme v ďalšom tréningu, či nám to pôjde. Yo! Išli sme druhý tréning, vlastne bolo všetko dobré, mali sme nové gumy, bolo to vlastne všetko nastavenie bolo dobré, ale bohužiaľ nejakom 20 minút pred koncom tréningu mi zrazu prestali z motor a nakoniec sme zistili, že vlastne úplne že skončil motor celý, čo bol na repasí, takže sme skončili, bohužiaľ.